Liam bol skvelý pekár. Robil tie najlepšie zeleninové vrapy a ovocné smúdy, aké si dokážete predstaviť. Ale jeho veľký sen o spustení food trucku, Zelená dobrota, sa cítil ako hora. Sedel pri stole a zízal na prázdnu obrazovku počítača. Potrebujem obchodný plán, pomyslel si. Je to príliš veľa práce. Tento pocit uviaznutia, to bola jeho bariéra jedného palca. Nebola to míľa, len malý priestor priamo pred jeho nosom. Jedného dňa ho navštívila jeho priateľka Sofia. Videla jeho smutnú tvár a prázdny zápisník. Liam, povedala, nemusíš začať celý biznis. Jednoducho sa pohni o jeden palec. Povedala mu, zabudni na plán. Stačí napísať meno, Zelená dobrota, na hornú časť stránky. To je tvoj jeden palec. Liam si myslel, že je to hlúpe, ale vzal pero. Napísal 2 slová. Konečne sa o ten palec pohol. Na druhý deň napísal ešte jednu vetu o svojom obľúbenom vegie burgeri, usmiala sa Sofia. Deň na to nakreslil malú skicu svojho nákladiaku. Začatie s malým spôsobilo, že veľká hora zmizla. Úloha už nebola nemožná. Bola to len jedna malá veta za druhou. Prelomil bariéru. Jeho ponaučenie bolo jasné, najväčšie ciele sa dosahujú jedným malinkým krokom za druhým. Nečakaj na dokonalý deň, jednoducho pohni svojím jedným palcom práve teraz. Tajomstvo, ako konečne začať, spočíva v tom, že urobíš prvý krok taký malý, že sa bude zdať smiešný. Ak si pripravený prelomiť svoju vlastnú bariéru, odoberaj a komentuj môj palec dole, aby si povedal, slova krepo, čo začneš dnes.